Stará babská rada hovorí, že keď je v názve mesiaca R, nesadaj na zem. Takže napríklad február, marec, apríl má R, ale 1. mája už v názve mesiaca R nie je, takže od 1. mája je na zem sadať žiaduce. A je to preto, aby sme sa prepojili s Matkou Zem. Ak svieti slniečko, ideálne so slniečkom, keď fúka vietor, tak ako dnes, tak máme 3. živel a 4. živel je voda, čiže ak si nájdete miesto niekde pri vode, tak to je úplne ideálny stav. A kebyže nájdete ešte aj nejaký strom, tak je tam ešte 5. živel a to je drevo. A táto kombinácia spôsobí, že sa dokážete v priebehu pár minút zharmonizovať. Či už na zem si sadnete alebo láhnete, vnímate to slnko, čiže trošku otočíme tvár k slnku alebo celé telo a tým pádom nám zem odoberie všetky naše trápenia, bolesti, starosti, prípadne ho rozpustí slnko alebo odfúkne vietor. Pozitívne jonty, ktoré v nás sú, sa zharmonizujú, znegativizujú sa negatívnymi jontami, ktoré prichádzajú od stromov alebo od vody, vôbec od vzduchu. Takže ak je človek nejaký napätý, necíti sa dobre, tak sa takýmto spôsobom dokáže veľmi rýchlo zharmonizovať. A pokiaľ teda sedíte alebo ležíte na tej zemi, tak to ide šupem dupem. Od 1. mája už je žiaduce sadnúť, ľahnúť na zem a trošku sa prepojiť s tou zemou, trošku sa uzemniť aj takýmto spôsobom. Vyskúšajte každý deň ideálne 10-15 minút, kým zájdete na to miesto, tak kráčajte vedomou chôdzou a uvidíte, že ten život budete prežívať v oveľa šťastnejšom a pozitívnejšom móde. Prajem vám krásny deň.